A preto nám vlastne prišlo ako logické formálne rozdeliť Slovenské centrum dizajnu na dve organizácie, Slovenské centrum dizajnu a Centrum vizuálneho umenia, výtvarného umenia. Zastrešiť to spoločnou značkou Centra vizuálnych umení a vlastne vytvoriť dve organizácie, ktoré by pod jednou hlavičkou boli, ale samozrejme finančne rozpočtovo samostatné, napriek tomu, že istotne by nad nimi musela byť jedna spoločná správa. Zvolil som si poradnú komisiu, ktorá zasadala niekoľkokrát. Pomerne široká komisia to bola. Administratívne ju viedla pani Motičková. Ja som vlastne bol tak ideovo som ju viedol ja. A táto komisia v tej fáze činnosti, do ktorej sme sa dostali, posudzovala v podstate materiál Centra vizuálnych umení, to je tzv. Cevium, ktorý som v podstate ja vypracoval sám ako návrh a potom postupom som do neho zapracovával na, myslím, 2 alebo 3 sedeniach komentáre, pripomienky komisie, jednak tie, čo som dostal písomne, jednak tie, čo potom padli na samotných zasadnutiach tej komisie. K podrobnejšiemu prejednávaniu kompetencií v rámci tohoto centra už nedošlo, jednak v súvislosti s odvolaním vtedajšieho ministra kultúry Františka Tóta, ale aj v súvislosti s určitým odporom, ktorý vznikol, pokiaľ moja pamäť siaha zo strany Centra dizajnu, ktoré samozrejme mohlo mať oprávnenú, ale vtedy obavu, že príde o časť svojho rozpočtu tým, že by vlastne v jej vlastnej dovtedy štruktúre vznikla keby druhá nezávislá organizácia. Po odvolaní ministra kultúry Františka Tóta táto agenda prešla, keďže sekcia umenia nemala chronicky počas celého obdobia, ako som bol zamestnancom ministerstva, nemala svojho generálneho riaditeľa, tak prešla pod správu generálnej riaditeľky sekcie audiovízie Zuzany Mistríkovej a tá vlastne ako svoj prvý vstup priniesla otázku vzniku novej príspevkovej organizácie, ktorú teda som ja považoval celý čas za ako v nesúlade s východzím bodom našich všetkých úvah. A dodnes teda neviem, že či tá tendencia jej bola len vlastne to keby už uzavrieť ako nejakú kapitolu a už to ponechať potom do ďalšieho obdobia. Viem, že vlastne vtedy sa nakrátko vrátil do kresla minister Chmel a táto otázka už jednoducho nebola prioritná. To bolo, myslím, že pomerne nešťastné rozhodnutie, ktoré ale vyplývalo z toho, že na to, aby sme mohli tú novú organizáciu založiť, musíme tú starú zrušiť. Lebo nebolo možné, aby existovali naraz dve inštitúcie. A toto sa udialo úplne na samom konci. V podstate, myslím, že to už bolo tesne nejak po voľbách. A do istej miery myslím, že to bolo zbytočné rozhodnutie. To ponaučenie, ktoré z toho vlastne pre mňa vtedy vyplývalo, také veľmi jednoduché, bolo to, že pokiaľ sa na tomto nezačne pracovať úplne na začiatku funkčného obdobia nového ministra, alebo ešte viac, pokiaľ to nie je vyslovene artikulovanou prioritou ministerstva pred začiatkom funkčného obdobia, tak sa to spravidla nestihne, lebo tých komisí dodnes už bolo možno 7 alebo 8 a vlastne mám pocit, že stále ako keby sa vracajú k tým istým otázkam, pričom dnes pri troche zdravého rozumu vieme, že je vlastne úplne jedno, aká vznikne organizačná štruktúra Kunsthalle, že je dôležité, aby niečo vzniklo a už nech sa to potom reformuje akýmkoľvek spôsobom. A negatívna stránka bola, že tá kultúrna verejnosť, ktorá sa do tohoto angažovala, nebola schopná akceptovať v tej chvíli, myslím, že na budúce už to bude schopná akceptovať, nebola schopná akceptovať rozdielnosť názorov v rámci nej samotnej. Podľa mňa je úplne štandardné, že v danej chvíli vzniknú odlišné platformy pri tak vážnej veci, ako povedzme vznik dvoch inštitúcií, že vzniknú odlišné platformy, ktoré budú navzájom v určitej kolízii. Lebo logicky tam nie sú záujmy
čisto tie vzletné o tom, že by vznikla inštitúcia, ktorá dlhé roky chýba, ale tu sú rôzne iné záujmy, mocenské, nakoniec pracovné a neviem aké ďalšie. To znamená, že tento tlak, ktorý bol vyvinutý behom decembra a následných teda týždňov, bol veľmi dobrý v tom, že obsahoval všetky úrovne. Že bol doslova od námestia až po kuloáre. To znamená, že aj samotné ministerstvo pochopilo, že to výtvarné umenie nie je len a inštitucionálna štruktúra týkajúca sa výtvarného umenia nie je len štruktúra závislá v podstate od grantov, ktorými sa im ako keby zapchajú ústa, povedzme to vulgárne, ale že to je štruktúra, ktorá je schopná a má záujem podieľať sa aj na určitej kultúrnej politike.